Oblasť Slovenska, do ktorej sa teraz pozrie, možno právom nazývať výnimočná. Bohatá história, známe osobnosti, prekrásna príroda a výborné podmienky na športové vyžitie tvoria z mikroregiónu Uhrovská dolina ideálne miesto na návštevu v každom ročnom období. Mikroregión Uhrovská dolina leží v južnej časti Strážovských vrchov, v údolí potoka Radiša, obklopený Nitrickými vrchmi, Kňažím stolom a Bánovskou pahorkatinou 10 km severovýchodne od Bánoviec nad Bebravou. Moju cestu po Uhrovskej doline začnem v jej centre v obci Uhrovec a krátko sa zastavím aj v jednotlivých obciach mikroregiónu. Záver dňa strávim v Omastine, kde sa aj ubytujem. Nasledujúce ráno pôjdem na turistiku. Opustím Omastinu, údolie Radiše a vystúpim na Nitrickú horskú magistrálu. Po prehliadke prírodných krás regiónu sa s vami rozlúčim pri zrúcaninách Uhrovského hradu. Uhrovec ako centrum Uhrovskej doliny je moderná, dynamicky sa rozvíjajúca obec, ktorá leží v nadmorskej výške 258 metrov v prekrásnom prírodnom prostredí. Prvá písomná zmienka je z roku 1258. Obec je známa svojou bohatou historickou, priemyselnou a kultúrnou minulosťou a viacerými významnými osobnosťami. Z nich dve nesporne najvýznamnejšie zasiahli do života a formovania slovenského národa a jeho štátnosti. Ľudovík Štúr, zakladateľ spisovnej slovenčiny, a Alexander Dubček, politík, predstaviteľ Pražskej jary z roku 1968. Obaja sa narodili v tom istom dome len so 106-ročným rozdielom. V roku 1965 bol rodný dom vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. V rodnom dome je umiestnená expozícia venovaná životu a dielu Ľudovíta Štúra. V roku 1955 bola zriadená pamätná izba, ktorá zachytáva významné medzníky života Alexandra Dubčeka. Nad obcov sa vypína kaštiel zo 16. storočia, ktorého poslednými vlastníkmi boli príslušníci rodiny Zaj. Kšina je tiež miestom, kde sa dobre darí folklóru a populárne sú aj každoročne konané jánske ohne. Kostolík svätého Kozmu a Damiana z 13. storočia je najvýznamnejšou historickou pamiatkou tejto obce.